Preboha. Tu si, konečne žiješ. Tak som sa o teba bal. Čo si ty, Sergej? Ale jasné, že som to ja. No, musím sa dajak ochraniť proti tej vašej plesni. No poď, ideme rýchlo von. Ja nikam nejdem, ja robím kávu. Čo? Ale jakú kávu? Však musíme ísť hed, ohrozuješ svoje zdravie. Aj zdravie toho malého, poďme. Sa upokoj, Sergej, dobre? Ja tu nebývam, bývam u Myšu. Len som si prišla pre nejaké jedlo a zaliadím kávu. A? Čo je? Chlopi, však vy ste už načisto zaplesnívali. Prosím ťa, my to máme od prachu, ale pozri sa na seba. Ty vyzeráš ako zmutovaný ovad. No ale to, že necháte moju Viki bez ochrany, tak to je akože v poriadku. Však čeká babo, čo mi nedáte aspoň rúško? Kľud, Sergej, dobre? Ja rúško mám. Len sa mi v ňom zle dýcha. No, však sebe ho daj. No. Spokojný. Hej, paráda, konečne. A teraz ťa pomaly vyvedem z toho plesnivého pekla. Ja chcem ostať tu. Jakže tu? Ale to nemôžeš. Čo nemôžem, ale aspoň tú kávu môžem zaliať, nie? Dobre, čakaj. Chlapci, prepáčte, hej, ale obslužte sa sami. To ten plesnivý ľuft nerobí dobre tehuľka ani tomu malomu, no ideme. Kam? Však do baru. Ja ti spravím čajík, džúsik, no ľaneš si v hasiční, vyložíš si nožky. Je to tam menej zasraté, jak tu. Poď. No, dobre. No, a page, plesnivci nabok. Prepáčte, tak musím ísť. Aj chodte, my to tu zvládneme. Sa snaží, mladý očenáš, čo? Snaží sa, no ale ne všetci tí očenášovci prídu takí nejaký hysterický. Dúfam, že babetko nebude po nich. To tiež dúfam. A čo? Dáme ku tej káve dačo smačnejšie? To je nápad.